deň. Dnes som umenom na ulici Osloboditeľov, v bytovom dome, ktorý sa nachádza od centra mesta len 100 metrov. Na 6. poschodí sa tu nachádza jednoizbový byt o výmere 43 metrov štvorcových. Tento byt prešiel nedávno kompletnou rekonštrukciou. Chcete vidieť viac? Nech sa páči. Tak ako ste mohli vidieť, byt po rekonštrukcii spĺňa všetky nároky pre komfortné bývanie. Kompletná prerábka, moderná kuchyňa, elegantná kúpeľňa či klimatizácia v byte je všetko to, čo potrebujete v byte mať.